Vitaj na kanáli Obdivuhodný svet. Staroveké civilizácie sú v našom vedomí často spájané s pyramídami, technológiami dávnych čias a rituálmi. Predstavujeme si ich ako menej vyspelé, ako nejaké predstupne nášho moderného sveta. Táto predstava je však povrchná. Starí Egypťania, Rimania a Gréci boli napríklad majstrami v inžinierstve, materiálovej vede a chémii, v odboroch, ktoré dnes pýchou nazývame modernými. Archeologické objavy a moderná analýza neustále odhaľujú, že mnohé z ich najväčších výdobytkov boli nielen prekvapivo pokročilé, ale v niektorých prípadoch dokonca prekonávajú naše súčasné možnosti alebo boli tisícky rokov stratené a museli byť nanovo vynájdené. Ponor sa so mnou do príbehu 5 najpútavejších príkladov, ktoré spochybňujú pohľad na technologický pokrok ako doménu iba našej modernej spoločnosti.